Pekný deň z veštiarne od Verony. Aký budete mať víkend od 8.9.2017 podľa krstných mien ženských a mužských na samohlásku a spoluhlásku? To znamená, krstné meno ženské, samohláska, ako je Ivana, Alena, Andreja, Eva a tak ďalej. Takže aký budete mať víkend? Pozrieme sa. Víkend bude docela veselý, pohodový. Máte tu ešte nejakú návštevu, ako keby aj tá návšteva ešte dochádzala na dovolenku alebo užiť si ešte niečo takéto, s tým, že vy budete troška unavení, lebo budete sa musieť o nich starať, ale je to OK. Tiež vás tu poteší, ako keby ste išli na nejaký jarmok alebo niečo také, kde idete si oddychnúť alebo pozrieť sa, ale odchádzate s niečím, čo vám padne do oka, kúpite si to a bude vás to stať peniaze, ale vôbec si to nevyčítajte, urobí vám to radosť. Máte tu potom pekný romantický večer so svojou blízkou osobou, čo sa týka soboty. Táto blízka osoba vám aj povie nejakú správu, ktorá vás veľmi poteší a samozrejme ukončíte celý víkend úplne pohodovo a budete zase premýšľať na ďalším týždňom, aký bude a čo ďalej. Nebojte sa, týždeň vám pôjde tiež úplne veľmi dobre. Tým, ktorí tu sa ukazujú, že nemajú prácu, tak sa ukazuje, ako keby dostali náhodne nejakú pracovnú ponuku alebo výpomoc k niečomu. Teraz pre ženské mená na spoluhlásku, ako je Beata, Jana, Viera, aký budete mať víkend, rodiny. Tiež tu máte ako keby ešte nejaké posedenie, oslava, dozvuky leta. Môže to byť aj nejaká svadba alebo nejaké okrúhliny. Budete veľmi spokojní, lebo dopadne to veľmi dobre. Máte tu potom stretnutie tiež nejakou staršou osobou z rodiny, ako keby nejaký manželský pár, rodičia, svokrovci, kde jeden z vás sa nepoteší, ale druhý partner sa tomu poteší, ale stretnutie dopadne tiež dobre. Dajte pozor, troška vám tu víkend na pokazí vaša ratolesť, je to hlavne syn, dieťa, ako keby niečo vyčudil, úplne, ale tak, že chudátko za to ani nemôže. Ako keby, hej, bolo to nechtiac. Takže netrápte sa, lebo dá sa to do poriadku. Ale vy, keď máte pohodový, oddychový, tiež ako dobré, len budete sa cítiť potom v nedeľu ako keby unavený, že bol víkend, alebo mali sme víkend a sme unavení, nastupujeme na ďalší týždeň. Teraz na mužské mená, ktoré začínajú na samohlásku, ako je Ivan, Andrej, Oleg, takže aký budete mať víkend. Vy ste radi, že začína víkend, lebo máte dosť náročný pracovný týždeň, aj sa neviete dočkať, že kedy už ten víkend bude, ste unavení. Muži tu majú troška problémy s nohami a krížami, partnerky, žienky treba pomasírovať krásne, hej, potom z toho môže byť aj niečo iné, čo nás poteší. Ženy tu dostanú od týchto svojich partnerov nejaké darčeky alebo niečo, niekde sú, kde manžel zaplatí, žena sa poteší. Je to pekný pohodový víkend, muži, vy tu máte aj nejakú dobrú správu alebo radosť nejakým starším mužom od vás. Môže to byť, že niekde spolu idete, niečo sa vám podarí, hej, alebo nejak idete na pivo a bude to veľmi dobre. Tiež nedeľa končí u vás úplne pohodová, pokojná, len s tým, že od pondelka treba nastúpiť do práce a v nedeľnejších, poobedňajších až večerných hodinách budete mať už troška stres, narušená psychika, že idete do práce. Teraz muži na krstné mená, ktoré začínajú na spoluhlásku, ako je Juraj, Jan a Peter, aký budete mať víkend. No u vás sa troška víkend hneď začína troška hádkou, štriepkou s blízkou osobou, hlavne kvôli financiám. Ako keby ste preratávali, kalkulovali, blízka osoba by chcela niekde ísť, ale bohužiaľ málo peňazí, nedá sa.
Muži, ktorí tu majú, že nie sú zamestnaní, očakávajú správu, ako dopadne, či budú niekde pozvaní, alebo či ich príjmu do práce, ale je tu, že tá správa pre vás bude veľmi dobrá, poteší vás to a tým pádom bude tu aj taký, hej, pohodový týždeň celý budete mať, lebo ako keby ste začali niečo nové. Ďalej tu máte zase, u vás je tu troška problém s dcerami. Dcery budú od vás niečo vyžadovať a vám sa to moc nebude chceť, dcera sa nahnevá, ofučí, bude mrnčať a budete troška z toho rozladení. Ale nebojte sa, všetko dopadne ako má a poradíte si a idete ďalej. Takže vám prajem krásny a úspešný víkend, plný lásky a pohody. Od pondelka si môžete pozrieť týždenný výklad vyslovene na prácu pre tých, ktorí hľadajú prácu, pre tých, ktorí majú prácu a sú nespokojní alebo majú problém v práci. Prajem vám teda ešte raz krásny víkend a s láskou v srdci, Verona.